Nazdar ľudia, ja som Game13 a to je ďalší týždeň s Nerdom, kde ja ten Nerd vám hovorím o tom, aký bol môj týždeň. Takže vyberiem si tu jednu postavu a môžeme začať hovoriť. Takže môj týždeň začal tým, že som šiel na úrad práce do mesta a prišiel som, opýtali sa mi, že máš prácu a ja že nie, a oni že dobre, príď zase o mesiac a ja že okej. Som si tam nejaké vecičky na ochutnanie kúpil z pár obchodov, z čoho ste už asi aj nejaké ochutnávky možno videli, možno aj nie, neviem. A neskôr som si aj šiel po balíček, bo mi prišiel balíček, z ktorého urobím unboxing, ale ten unboxing ide nie na TikToku, ale na YouTube, ako YouTube Short, takže pripravte sa na to. Možno takto z vás vedia, čo to bude, lebo ja som to unboxoval na live streame, takže tí, čo vedia, tí vedia, tí, čo nie, tá nie. A ináč zvyšné dni ja som kamo. Ja som teraz toľko veľa vonku pracoval, pomáhal mojej rodine, to je šialené, koľko veľa toho som robil. Zase furt som ja nejaký strp maloval, ale teraz som tam dačo robil, akože kámo, toľko veľa vecí. Ináč, to bolo všetko, čo som také za tento týždeň zažil. Jedine, čo už budem robiť o týždeň je len to, že budem pracovať na novým YouTube videom, lebo už mám napísaný skript, len som ešte nemohol natočiť si footage, zase chcel som dneska, akurát to nechcel ísť, lebo môj mobil už nechcel vnímať môj mikrofón USB-C-čkový, tak poviem si zajtra do servisu nejakého mobilného si dať vyčistiť mobil, aby to už vnímalo lepšie. A aj potom, aby lepšie vnímalo, keď ho si dávam nabíjať, keď idem spať. Ináč, bude nové YouTube video, pripravte sa na to, budem na ňom dosť ťažko pracovať. Potom, čo som si také vo svete všimol, takže streamer na Twitch, alebo na Kik, neviem teraz, kde on streamoval vtedy, ale volal sa, že Johnny Somali a typek robil dosť veľa hlúpostí, keď bol v Južnej Koreji. Tak, išiel z Južnou Koreou na súd, bol vinný a teraz pôjde na 6 mesiacov do väzenia. Takže tak mu treba. Potom slavný streamer Saikuno bol expoznutý na Twitteri, lebo ukázalo sa, že typek podvádzal svoju frajerku s viacerými dievčatmi. Z čoho boli dosť veľa ľudí v šoku, ale takto ľudia neboli, ako napríklad Disguised Toast. A dosť hnusné od neho. Jedine, čo ešte aj od neho také teraz beží po internete, je to ten klip s tým veľkou Lily, nepoviem zvyšok jej mena, a proste pozrite si ten klip. Wait, you're actually so much braver than I thought. Only 'cause you're here. Only 'cause you're here. Akože moje nervy, jak cringe môžeš byť, že to v takom zmysle povieš. Jaj. Neskôr on na Twitteri dal taký list, v ktorom píše, že on sa ospravedlňuje a aj dačeho frajerka tam písala a nečakaným dôvodom to ten list nadaboval anglický daber, čo dabuje Deku z My Hero Academia. I would like to apologize to everyone I have disappointed. Most of all, to my girlfriend. Akože, wow. Potom ešte vyšla hra menom Mousepie for Hire, to je taká strieľačka, čo hraje v 30 rokoch, hra je čierno-biela a to funguje trošku jak Doom a hraješ za takú Mickey Mouse detektív postavu. Ale hra vyzerá dobre. Možno si ju tiež raz zahrajem, ale to až potom, keď vyjde fyzicky na PS5 a až aj potom, keď si PS5 kúpim. Ináč, čo už som si ako takú maličko všimol, to bolo, že v telke, lebo ja som bol jeden deň dole u mňa v jedálni a tam v telke išlo, že zase bude vysielať Prijatí proti Prijatí, čo som bol v šoku, ale zase to bude vysielať, že nové časti. Akurát teraz tam nebude Andrej Bičan ako hlavným moderátorom tej game show, ale bude to ten herec, čo hral toho Lásla v Susedov, takže šialené. Ináč to je všetko odo mňa za tento týždeň. Prajem vám pekný zvyšok dňa. Možno tento ďalší nový týždeň bude nové YouTube video, a ináč to je všetko odo mňa. Ja som Game tam 13 a čau.